koľko je ciest, to vidíš sám. A nie je ľahké správnu nájsť. No predsa jedna ňou je Pán, je výborná. Drží ťa pevne, nepustí, aj keď sa možno obzeráš. Človeka Boh neopustí, to poznáš sám. Amen. Vypočujte si, milé sestry a milí bratia, Božie slovo v žalmu 37. 4. až 5. verša takto. Raduj sa v Hospodinovi a dá ti, po čom ti srdce túži. Uval na Hospodina svoju cestu, dúfaj v Neho a On vykoná. Amen. Milá sestra farárka Svetlanka, milá sestra seniorka Mária, milá sestra zástupky na distriktuálneho dozorcu, pán starosta, milé sestry, milí bratia, som veľmi rád, že vám môžem poslúžiť zvesťou Božieho slova pri tejto slávnostnej príležitosti. Keď sme včera krátko volali so sestrou farárkou, tak som cítil z jej hlasu radosť. Radosť toho, že váš cirkevný zbor stojí pred novou a verím radosnou etapou svojho života, svojej existencie. Aj ona sama osobne, aj váš cirkevný zbor si prešiel vážnou a ťažkou etapou svojho života, ale verím, že to, čo bude nasledovať teraz, je radosť. A k tejto radosti by som vám chcel povedať nasledujúcu ilustráciu. Z času na čas sa objaví taká senzačná historka o tom, že niekto našiel, napoval alebo kúpil v akcii malý obrázok. A keď ho potom dal odborníkovi, tak ten zistil, že to je vzácne dielo nesmiernej hodnoty. A skutočne sa stalo, že jedna žena sa ocitla v ťažkej finančnej situácii a rozhodla sa predať časť svojho majetku. A medzi iným tam bol obraz. Vedela o ňom, že je vzácny a odhadovala jeho cenu asi tak na 3000 eur. A keď sa tento obraz potom dostal do dražby a posúdili ho odborníci, tak dostala zaň 30 000 eur. Roky mala doma niečo veľmi cenné, čo ju mohlo už veľmi dávno vytrhnúť z núdze, ale prehliadala to. Ani si nedala námahu, aby zistila, aký je to obraz. Brala to len tak, až potom, keď ju okolnosti dotlačili. Samozrejme, že bola od radosti celá bez seba, lebo v podstate predaj tohoto obrazu vyriešil jej finančné problémy. A podobne niekedy vyzerá aj naše kresťanstvo. Vieme, že máme niečo cenné, ale často to v podstate berieme už len tak. Nič od toho nečakáme. Je to akoby ten starý obraz na stene, na ktorý sa denne dívame a už sme si naň zvykli. Ale potom nás niečo dotlačí, obvykle ťažké k tomu, aby sme sa začali zaujímať, čo to vlastne je. A zistíme, že máme pri sebe niečo, po čom sme vždycky túžili, čo zmení náš život, čo nás vytrhne z biedy, vyrieši našu ťažkú situáciu a pritom stačí tak málo. Len pozrieť, zobrať, spýtať sa, zaujímať. A samozrejme, že takýto objav a takáto nová skutočnosť naplní srdce človeka a zaplaví radosťou. A takto vnímam aj to prečítané Božie slovo zo žalmu 37. Raduj sa v Hospodinovi a dá ti, po čom ti srdce túži. Radosť v Hospodinovi, radosť jeho prítomnosti. Radosť jeho požehnania, radosť jeho milostivého vedenia, radosť odpustenia hriechov, radosť zo spasenia večného života. Kto z nás prežíva úprimnú radosť toho, že náš život smeruje nie k zániku, ale k záchrane? A teda je naše kresťanstvo niečo, čo visí na stene ako ten starý obraz, na ktorý sme si už zvykli, alebo je niečo, čoho cenu naozaj poznáme a dokážeme sa z toho aj tešiť. Chcel by som na tomto mieste spomenúť takú typicky evangelickú radosť. Jeden môj vzácny priateľ, náš spolubrat, napísal:
Zaspomínajte si spolu so mnou na nedelné poludnia a popoludnia s našimi rodičmi a starými rodičmi, na časy, na ktoré nemožno spomínať inak ako prostredníctvom piesni. Jedna spomedzi mnohých sa mi často dostáva do sluchu a je úchvatná. Kedy si ju pozdalo, tak rečeno, celé Slovensko, ak iste i mnohí z vás. Pamätáte na tie chvály a vďaky? Dajú sa zaspievať kedykoľvek a kdekoľvek, aj dnes s radosťou a nadšením. Sláva buď Tobie, Bože náš, i svaté dekovanie, že znakrmil, napojil nás to z Tvého požehnání. Rač chlebem slova svého, síti ti z nás každého, dejš též v nebeském království jistý chleb blahoslavenství. A rovnako sa mi pri tejto piesni vybavujú tie vzácne nedelné poludnia a popoludnia s mojim otcom, evangelickým farárom, ktorý sme často navštevovali domácnosti, rodiny, keď bola nejaká slávnosť alebo len tak, a po dobrom obede, keď už všetci boli takí spokojní, obvykle zaznelo, zaspievajme si. A vtedy, bez akéhokoľvek pokynu, sa ozvala pieseň úplne spontánne, chvála buď Tobe, Bože náš. A naposledy som v biblickej kráľovštine túto pieseň počul v Lazoch pod Makytou, na tamojších kopaniciach, kde môj otec kúpil pred rokmi starú drevenicu. V podstate tie kopanice sú už prázdne a býval tam iba zo pár ľudí. A jeden z nich, volali sme ho jednoducho Jožo, zobral ťahaciu harmoniku, sadol si pod les a v nedeľu popoludní na plné hrdlo, na plné srdce, sláva buď Tobe, Bože náš. A viete, to nebola len pieseň radostného srdca, to bola bohoslužba. Viete, dnes, aj keď znie spev krásne v tomto chráme, a prajem vám, aby takto znel každú nedeľu, každé stretnutie, ale mám dojem, že radostný spev z našej cirkvi sa vytráca. Nie, že by tie nádherné piesne neboli preložené do slovenčiny, ale ako keby sa strácali z našich srdc a úst. A to je veľká škoda. Veľká škoda, že to, čo sa nedá vyjadriť slovom ako radosť, čo dokáže len pieseň, sa z nášho života vytráca. Možno práve preto, že sa vytráca tá čistá radosť a spokojnosť do života s Bohom. Pred niekoľkými týždňami som volal jednému svojmu dobrému priateľovi, lebo viem, že je na tom zdravotne veľmi zle. A pýtam sa ho, ako sa máš? Bolo to takto, v takéto krásne sobotné dopoludne. A on hovorí, výborne, mám kosačku, už 3 hodiny tu na behám po trávniku, stretol som suseda, rozprával som sa s ním cez plot o pánovi Ježišovi, mohol som mu svedčiť. A ja mu hovorím, ako je možné, že ty, ťažko chorý človek, sa takto bezostýšne dokážeš vytešovať zo života. A on na to, vieš, ja som toto všetko odovzdal Bohu. A o tom hovorí aj ďalší verš prečítaného žalmu. Odovzdaj Bohu svoju cestu, dúfaj v Neho a On sa postará. Ako to je? Ako sa postará? Mám ako si čakať, že to pôjde nejako samo? Ale všimnite si, sestri a bratia, že toto nie je nejaká pasívna odovzdanosť v zmysle rezignácie, ale dúfať znamená očakávať s nádejou. Ako dieťa, ktoré chce, povedzme, spraviť si výlet s kamarátmi na bicykli, ale vie, že rodičia majú trošku problém, poprosí ich o to a teraz čaká na ich odpoveď a z každého gesta, z každého pokynu, z každého drobného náznaku, ono vyrozumie, čo ten rodič chce, ani mu to nemusí povedať. A keď dostane ten súhlas aj verbálne, samozrejme sa poteší. Fakt je ten, sestri a bratia, že kým máme akési možnosti, kým máme aspoň trošku zdravia a sil, tak skúšame. Možné aj nemožné. Hovoríme si, ja to zvládnem, ja to dám, nájdem riešenie, poradím si. Ale ako Svetlánka, aj vy ste prešli ťažkou situáciou a možno ste si povedali, ja už nevládzem ďalej, ja neviem ako. Keď narazíme na dno a nevládzeme, sme bezradní a bezmocní, pýtame sa, čo bude ďalej. Ale možno práve toto je tá správna chvíľa. Si pripomenúť, daj to Bohu, odovzdaj mu to, on sa postará.
Ako sa asi mohli cítiť učeníci po Kristovom ukrižovaní? Toľko nádej, toľko očakávaní. Mesiáš, nová doba pre Izrael a zrazu kríž. A keď potom vstal z mŕtvych a naplnila ich nová radosť a nadšenie pre zvesť evanjelia. A on vstúpi na nebesa a oni hľadia bezmocný do neba a možno sa pýtajú, čo s nami bude? Odchádza od nás. A Pán im hovorí v evanjeliu podľa Jána 16. kapitole 7. verši, vám prospeje, aby som odišiel, lebo ak neodídem, radca nepríde k vám, ale keď odídem, pošlem ho k vám. Áno, sestri a bratia, niekedy musíme stratiť to, čo máme, na čom si zakladáme, stratiť preto, aby sme dostali oveľa viac. Aby sme dostali to, čo Boh má pre nás prichystané. A niekedy bez toho, aby sme stratili to, čo máme, na čo sa spoliehame, to jednoducho nejde. Aj učeníci mohli byť bez nálady, skleslí, povedať si, Ježiš odišiel od nás. Ale oni sa mohli zároveň tešiť na to nové, čo príde. Ježiš im dal jasné inštrukcie. Zostaňte tam, kde ste. Zostaňte tu na v Žemberovciach. Čakajte na naplnenie toho, čo vám Boh slúbil, že budete pokrstení Duchom Svätým. Oni čakali na modlitbách a stalo sa niečo, čo ich neistotu, obavy, bezmocnosť premenilo na radosť. Nadšenie, novú silu a nasadenie pre Krista a my vieme, čo to bolo. Zoslanie Ducha Svätého. Tam, kde Boží Duch koná svojou mocou, tam sa naša bezmocnosť mení na novú silu, tam sa naša beznádej mení na nové očakávanie viery. A preto je aj dnešná príležitosť, dnešná inštalácia slávnosť v tomto zbore výzvou odovzdaj Bohu svoju cestu. Daj to do jeho rúk. Dúfaj v neho, on vykoná. Máš toľko skvelých možností, ako to spraviť. Máš svoju duchovnú pastierku. Máš modlitbu. Máš za kým prísť. Máš spoločenstvo. Máš Božie slovo. Vlož toto všetko do Božích rúk a povedz, Bože, ja dávam každý svoj strach, každú svoju obavu, každú svoju bezmocnosť Tebe. Ty sa postaraj. A On má prichystané pre Teba viac a chce Ti dať viac, než dokážeš túžiť a dokážeš si predstaviť. Raduj sa v Hospodinovi a dá Ti, po čom Ti srdce túži. Nie je to, sestri a bratia, úžasné zaslúbenie. Amen.